Čaute motorajdiaci, dneska vás zdravím z takého zaujímavého miesta. Za mnou je také pomerne malé letisko, ktoré je dneska prenajaté na jednu akciu. Minule ste sa ma pýtali, keď pri jednom z motorajdiackých typov, že či by sme nenatačili niečo aj o tom, ako jazdiť po zadnom. Vtedy som povedal, že nepovažujem to za takú dôležitú vec a že to nie je moc akože o bezpečnosti, ale že to je o nejakej frajerine. No ale teraz ma pozvali vlastne prešovská skupina Stan Junkies na tento kurz. Je to vlastne kurz jazdy po zadnom a prišiel som si to dnes tu vyskúšať, takže vám to ukážem a trošku vám poviem o tom, ako to funguje. Tam za mnou, ale v poriadnej diaľke sa teraz momentálne trénuje. No a ja vám poviem, ako vám to funguje a zároveň je to aj trošku odpovedom na tú otázku, pretože keď sa to učiť a keď si to skúšať, tak podľa mňa je najlepšie takto tu s niekým, kto to vie a navyše s takýmto trenažerom, ktorý o chvíľku uvidíme. Ten trenažer totiž to vám umožňuje sa, keď sa učíte jazdiť po zadnom, sa sústrediť na to, tá motorka na ňom nechodí doprava, doľava, nepláva, nemôžete spadnúť nabok a navyše nemôžete prepadnúť dozadu, hej, je tam doraz, zadný. Tam sa práve niečo podarilo, práve teraz je na tom doraze a vystupuje sa. My prídeme aj bližšie a ja vám to ukážem. Tak, ja už kráčam k tomu trenažeru, ale zatiaľ vám poviem o tom, čo je to jazda na zadnom a čo je to dvihnúť na zadné. Dvihnúť na zadné je veľa motorkárov, to je to, keď mám výkonnú motorku, pridám jem a ona sa proste dvíha, dvihne sa do nejakého takéto uhla na plyne. Silná litrová motorka to vydrží hodne dlho, ju tam držím a potom ju položím. To nie je skutočné jazdenie po zadnom, pretože skutočné jazdenie po zadnom je, že dokážem motorku dvihnúť do rovnovážnej polohy a bez toho, aby som zrychloval, dokážem ísť dopredu, dopredu, dopredu a udržať ju v tej rovnovážnej polohe. To je vlastne jazda po zadnom. Toto je taký základný rozdiel. Dvihnúť na zadné vie veľa ľudí, jazdiť po zadnom už pomenej. A vlastne tu na tomto trenažeri, ktorý teraz vidíme, sa to dá vyskúšať. Dnes na tomto kurze sú dokonca dve baby, na jednu z nich sa aj pozeráme. A pri tom, ako sa na ňu budeme pozerať, vám poviem. Trenuje sa to na upravenej Honde CBR 125, takže nie je to žiadna silná motorka. Trenuje sa to v pomalej rýchlosti. Tá motorka má nejakých 15 koní a v pohode to dostačuje. Ten kurz začal ráno nejakou teóriou, potom Marko, čo je tu hlavný stand rider a učiteľ, vlastne previezol všetkých na šestovke a ukázal im tú jazdu po zadnom. Potom si to vyskúšali na tom trenažeri, na mieste staticky, podržali v tej rovnovážnej polohe, aby vedeli, že kde to je. Potom sa previezli aj na tej motorke len tak na sucho, aby sa s ňou zoznámili, aby si vyskúšali, jak brzdí pridáva a tak. A potom sa už išlo do samotného tréningu, ktorý pozostáva z toho, že treba tú motorku najprv dvihnúť a keď sa to podarí, tak ju tam treba v tej rovnovážnej polohe aj udržať. Vedľa toho žiaka vlastne ide inštruktor, on ide na skutri a vlastne dozerá na ňo a dáva mu priebežne rady, čo neurobil správne, čo urobil správne. Takým sa nám vrátia tu, aby ste niečo aj videli, tak vám poviem, že Stan Junkies sú teda z Prešova. Na tento kurz majú prenajaté toto letisko s parádnou asfaltovou plochou niekde v strede medzi Prešovom a Košicami. Na ich stránke stanjunkies.sk si nájdete všetky info o nich, čo sú to zač, akí chalani, čomu sa venujú. S týmito kurzami začali minulý rok. Tých kurzov majú viacero ročne, sú jednodňové aj dvojdňové. Ako vidíte v trenažeri, treba sa obliecť, treba mať prilbu a aspoň rukavice. Veľmi vypadnúť sa z toho nedá, takže je to pomerne bezpečné. Na konci dňa sa potom tá motorka z toho trenažeru vyberie a ľudia si to môžu vyskúšať aj mimo trenažera, tí, ktorí chcú. Ale tam už treba mať plnohodnotné oblečenie, pretože tam už hrozí ten pád. No a teraz už nám tu prichádzajú, tak si môžeme pozrieť, ako to funguje. Aby sa to nepodarilo úplne teraz, ale nevadí. Potom ten tréning je. Vlastne celá táto jazda a všetko, čo sa tu robí, je dosť proti tomu. Tak, videli sme to. Teraz to bolo dobre. Celé je to proti tomu prekonať istý strach, tá rovnovážna poloha na tej motorke je pomerne hodne vzadu. V podstate už nevidíte, kam idete, vidíte iba predné koleso a vidíte nebo.
treba si aj na toto zvyknúť. Je tu fajn, že nemôžete prepadnúť dozadu, ja sám som už niekoľkokrát dozadu prepadol, takže keby som to trénoval bez tejto rampy, tak už dneska som parádne dobuchaný a možno aj porozbijaná motorka. To je v tomto smere super na tomto trenažéri a preto si myslím, že pokiaľ niečo takéto chcete sa naučiť, tak to treba vyskúšať. No a niečo k tej technike, oni vám to na kurze samozrejme povedia. Tú motorku, keďže je dosť slabá, treba dostať do otáčok, to sú tam tie dve poriadne pridania plynu, potom prudko pustiť spojku, trochu trhnúť rukami, presunúť samozrejme váhu, je dôležité, aká je poloha tela na tej motorke. Treba byť vzadu, motorka sa dvíha, treba ju priebežne už pribrzďovať pred rovnovážnou polohou a potom je to o tom cite, ako ju na plyne a brzde zadnej dokážete udržať v tej rovnovážnej polohe. Ja sám, po tom, čo tu trénujem 2-3 hodinky, samozrejme s prestávkami, tak už mi to pomerne dobre ide, ale vždycky tak kolíšem okolo tej rovnovážnej polohy a nedarí sa mi úplne dlho tam zostať a medzi tým vlastne celá tá moja jazda spomaluje, až viem zastaviť a potom proste spadnem. Takže chce to potom veľa tréningu a veľa kumštu, ale rozhodne je to zaujímavé. Ja som si ju teraz aj zašlapal, až dochol motor. To bola dobrá rada. Z helmy a zo sedla tejto motorky mám tu za sebou túto konštrukciu, takže nemusím sa obávať pri tom trénovaní dvihnutia na zadné, že spadnem do boku, alebo to najhoršie, že sa prevrátim dozadu. Je to len 125, takže treba dosť plynu. Poďme na to. Mám za sebou pár hodín a prestávkami a nejakého toho skúšania. Tým, že je to 125, treba za ho plynu dosť a mám pripravenú samozrejme zadnú brzdu. Tak, to je rovnovážna poloha, okolo nej sa brzdo. Au! Tak, trošku som veľa pribrzdil a išiel som dopredu. Veľa vec na tomto trenažeri je, že nemusím riešiť ako pravo-ľavo rovnováhu, čo už by som možno dávno padol. No a tá rovnovážna poloha je tak, že vidíte len nebo a predné koleso. Tak poďme na to. Slabo. Tak ešte raz. Tak, a rovnovážna je niekde tu. Tak, len spomaľujem pri tom a neviem udržať tú rýchlosť, držím to na plyne a brzde tú rovnovážnu polohu a neviem sa naučiť ešte, aby som pokračoval v tej jazde nejakou rýchlosťou. Tak, poďme na to. Teraz som sa tiež tak kolísal okolo toho. Tak, ale už sme pomali. Jednu vec vám chcem povedať, že je to fakt fyzicky náročné po
V tomto dni ma strašne bolia tieto svaly, treba tou motorkou dosť aj trhnúť. Je to aj tým nižším výkonom, takže dá to zabrať tento tréning, som spotený ako myš. Tak skúsme ešte raz. Paráda. Ja si myslím, že týmto tu sa môžem s vami rozlúčiť. Ak si to chcete vy vyskúšať, toto môžete vedieť za jeden deň tréningu s týmto parádnym inštruktorom. Čau. Hej, neviem, či ho dobehneme. Takže Stan Junkies, SK, toto je ten skvelý chlapík, usmievavý, ktorý vás to naučí. Díky, bolo to paráda. Díky, super. Tak v prvom rade vám ďakujem, že ste prišli na našu motoškolu Stan Junkies po zadnom. Dúfam, že sa vám to dneska páčilo, že si stade odnášate plno nových zažitkov a skúseností, že okrem toho zadného ste si odniesli nejaký ten lepší cit pre motorku a podobne. Celkovo, že ste s nami boli spokojní. Áno. Jupi. Jasné. Super. Myslím si, že si môžete zatlieskať. Áno, boli ste super, išlo to parádne, chválim. Výborne. Dostanete od nás teraz na pamiatku nejaké trička, certifikát, že ste tu boli, kľúčenky a nalepky. Že by ste mali na nás trošku pamiatku. Budeme radi, keď nás odporúčite známym, komentujete na Facebooku a podobne. Dobre, tak ďakujem veľmi pekne. Keď ma stopnú policajti na zádno, my môžem ukázať certifikát. Je to v pohode. Naomi, gratulujem, bolo to super. Ďakujem pekne. Nech sa páči, tričko, certifikát. Ďakujem krásne. Bráb. A nalepky. Nech sa páči. Miška, takisto gratulujem, vynikajúco. Ďakujem. Naozaj sa to dá za jeden deň? Dá sa to, samozrejme, že sa to dá. Nech sa páči. Ďakujem. Nech sa páči. Ďakujem. Miňo, teba boskovať nebudem. Som si myslel, no dobre, tak. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Nech sa páči. Ďakujem. Super. Ďaká. Ďakujeme pekne za všetko. Tak priatelia, ak sa chcete učiť po zadnom, odporúčam niečo takéto. Ak ste z východu, určite sa pozrite na Stan Junkies stránku a dohodnite si stretko. Tam na stránke nájdete termíny a kurzy. A pokiaľ ste z nekade inakade, viem, že aj v Čechách sa robia podobné kurzy. Tak, vidíte, toto je jeden zo žiakov. Takže parádny spôsob, naozaj sám by som si netrúfal to držať okolo tej rovnovážnej polohy, napríklad na svojej motorke a tak. Tie pády a tie poškodenia na motorke, na tele a na duši a na egu by boli asi veľké tie rany. Takže takto je to paráda. Bol to super deň pre mňa, ja ďakujem Stan Junkies za to, že ma sem pozvali. No a pre vás dúfam, že zaujímavá reportáž. Vidíme sa pri ďalších videách na motorajde, pri testoch, tipoch. Ak sa vám niečo páči, píšte, ak sa vám to nepáči, píšte tiež. Čaute, pozdravujem vás, Avia.